A s týmto vítame generála Jacka Keana vo výslužbe, hlavného analytika Fox News, bývalého zástupcu náčelníka armády a teraz prezidenta Inštitútu pre štúdium vojny. Generál, vitajte. Jennifer a Jonathan predstavili, čo sa dozvedeli z Pentagónu a od izraelských zdrojov. Ako hodnotíte situáciu v úžine a toto prímerie teraz, generál, celkovo? Určite vstupujeme do inej fázy s týmto prímerím. Myslím si, že porušenia v útokoch proti Izraelu alebo americkým základniam budú vyriešené v nasledujúcich 48 hodinách. Ale vzdali sme sa vojenských operácií ako nátlaku na dohodu pri zavedení prímeria. To neznamená, Marta, že už nemáme vplyv, pretože naozaj máme. A tento vplyv je zaručený tým, že ho máme. Aby to Iránci pochopili. Toto je lehota 2 týždňov a iba 2 týždňov. Ak nepríjmu naše podmienky v Islamabade a nedôjde k dohode do 2 týždňov, potom určite obnovíme bojové operácie. To je skutočná páka. A čo urobia Iránci na týchto rokovaniach? Pretože je to predvídateľné. Je to ako jednať s Putinom. Iránci tu budú chcieť oddialiť a predĺžiť rokovania a presvedčiť našich vyjednávačov, že sú naozaj blízko k uzavretiu dohody, ale že potrebujeme ešte trochu viac času. Čo sa potom stane? Predĺžime prímerie o ďalší týždeň alebo 2 a možno ešte trochu viac, keď budeme bližšie k dohode. O čo sa tým Iránci snažia? Snažia sa získať čo najviac času na odklad, aby umožnili zotavenie cien ropy a stabilizovať obnovu politického systému a zmierniť tlak na prezidenta, ktorý určite cíti. Takže jeho skon po niekoľkých týždňoch bez pokroku je nechcieť obnoviť bojové operácie. Myslím si, že toto je cesta, ktorou sa Iránci uberajú. Ak sa vydajú druhou cestou a budú ochotní vzdať sa svojich podmienok a prijať podmienky tímu prezidenta Trumpa, bolo by to najlepšie, ale som voči ním skeptický. Viem určite, že sme Iránu vážne uškodili. Sú vo veľmi oslabenom stave a naši vojaci jasne ukázali rozsah týchto škôd. Ale stále sú pri moci a verte mi, Vahedi, vodca IRGC a Gabilov, predseda parlamentu, sú veľmi jednotní. Kto vlastne viedol Irán a čo to bolo prečo? Toto prímerie nastalo, pretože veľmi dobre vedeli, že jediným cieľom uzavretia Hormuzského prielivu bolo zastaviť vojnu a to sa im podarilo. Ale pravda je, že ak sú naozaj ochotní uzavrieť dohodu, to je už iný príbeh. Pretože to viem. Trump neurobí zlú dohodu. On pozná týchto chlapov, vyjednával s nimi viac ako ktorýkoľvek predchádzajúci prezident. A vie, že niekedy hovoria veľa nezmyslov, že budú miasť, že budú šíriť klamstvá. A náš tím si samozrejme musí byť toho všetkého vedomý ešte pred začiatkom. Predpokladám, že to chápu. Zárukou, ktorú tu máme, je samotný prezident. On nepríjme zlú dohodu. Ak sa vrátim k bojovým operáciám, aby som to vysvetlil, postavím sa. Máme, tak povediac, eso v rukáve. Áno, máme strategický zdroj, ostrov Chark. Pokiaľ ide o tento ostrov, môžeme počkať do konca operácií, aby sme ho ovládli alebo zničili. Ak ho ovládneme, poslúži ako vyjednávací tromf voči Iráncom. 90% ich distribúcie ropy pochádza odtiaľ. Najprv by sme povedali, odovzdajte všetku jadrovú infraštruktúru. Odovzdajte všetko. Obohatený urán, centrifúgy a zostávajúce kaskádové reaktory. Rovnaká dohoda, akú Bush ponúkol Kadáfimu, keď sme nastúpili do úradu. A rozobrali a odviezli program. A ďalšie veci, na ktoré môžeme použiť ostrov Chark. Ak to neurobíte, zničíme 90% vašej ropnej distribúcie. To by spôsobilo kolaps režimu z hľadiska jeho ekonomickej kapacity. Spôsobiť ekonomický kolaps. Takže stále máme veľký vplyv.
O to mi ide, Marta. Chápem. A počula som tvoje argumenty, že sme strátili vplyv s prímerím. Ale ostrov Chark je stále zdrojom vplyvu. Generál, ak môžete stručne, čo si myslíte o obetiach? Prezident hovorí, že by dostali časť poplatkov z lodí, ktoré tam prechádzajú. V Hormuzskom prielive máme nejaké čísla? Potenciálny zisk z poplatkov pre Teherán by mohol Iránu priniesť $100 miliárd ročne na poplatkoch, ak im to dovolíme. Váš rýchly názor na to, ak môžete, generálka. Ďakujem. No Irán zavedením týchto poplatkov jasne porušuje morské právo. Toto nie je Egypt, kde to majú. Mýto alebo poplatok. Pretože je to Egypt, krajina, kde sa nachádza Suezský prieplav. Nie je to Panama, je to isté. Krajina Paname. Toto je medzinárodná tranzitná vodná cesta. Presne tak. A vy máte zakázané robiť presne toto. A podľa môjho názoru by sme mali prinútiť Iráncov, aby s tým prestali. Prezident hovorí, že možno. Že by chcel časť týchto nákladov na prechod a rokovania sa práve začínajú v Pakistane. Pričom ďalšie kolo je naplánované na sobotu. Generál, veľmi pekne ďakujem. Teraz vieme, že hrozba prezidenta Trumpa voči iránskemu energetickému centru prinútila lídrov režimu k prímeriu so Spojenými štátmi. Ale dvojtýždňové prímerie potrvá len dovtedy, kým Irán znovu neotvorí Hormuzský prieliv. O správach o osobných rozhovoroch v Pakistane, ktoré sú naplánované na tento týždeň. O 2 dní v piatok. Hovorkyňa Bieleho domu uviedla, že sa diskutuje o osobných stretnutiach, ale nič nie je potvrdené, kým to nebude oficiálne oznámené. To ovplyvní stretnutie medzi prezidentom a generálnym tajomníkom NATO Markom Rutteom. Mark Dubovitz, bývalý poradca pre Irán vo vládach Bidena, Trumpa, Obamu a Busha, nám to vysvetľuje. Mark, dobré ráno. A chcem hovoriť o prímeri a o tom, ako sa to všetko stalo. Ale dovol mi rýchlo sa opýtať na tú otázku ohľadom NATO. Toto bude zaujímavé a možno aj vášnivé stretnutie medzi dvoma priateľmi a Ruttom, pretože, NATO nás nepodporovalo. Áno, stretnutie medzi dvoma veľkými priateľmi, ale prezident je sklamaný z NATO a jeho nedostatočného príspevku. Zistili sme v tejto vojne, že máme silných spojencov ako Izrael, Spojené arabské emiráty, Saudská Arábia a Ukrajina. Ale žiaľ, väčšina európskych lídrov nestála na našej strane a boli kritickí. A určite ani my veľmi neprispievame. Áno, Mark, radili ste prezidentom ako Biden, Trump, Obama a Bush. Čo sa dialo v zákulisí, keď ste sa pozerali na ten 10-bodový plán? Kam smerujeme? Nie so všetkým súhlasíme. Takže, čo sa stane v nasledujúcich 2 týždňoch? Ako dospejeme ku kompromisu? No, zásadný rozdiel je v tom, že po 15 mesiacoch Trumpa vo funkcii nebol Irán za 47 rokov svojej histórie nikdy taký slabý. Chcem povedať, škody spôsobené režimu pod prezidentom Trumpom sú pozoruhodné. Prichádza s maximálnym vplyvom a 15 veľmi jasnými požiadavkami na Iráncov. Myslím si, že je veľmi nepravdepodobné, že by prezident Trump súhlasil s tými smiešnými požiadavkami Iránu. Budeme sa snažiť o dohodu, ktorá zbaví Irán schopnosti viesť vojnu a jadrových kapacít. Aby sme zabránili tomu, aby ohrozoval svojich susedov alebo Spojené štáty. Mark, som dosť vedavý, vieš, prezident dosiahol veľa vecí. Dobrú vôľu americkej verejnosti a ako sa vyrovnáva s konfliktmi. Ale keď sa pozrieme na bodový plán, je tam taký veľký rozdiel medzi tým, čo chcú Spojené štáty a tým, čo Irán uvádza ako svoj cieľ. Chcú, aby sme odišli a aby Izrael zmizol. Existuje nejaký prípad, v ktorom by ľudia, ktorí momentálne vládnu Iránu, skutočne súhlasili s návrhom na trvalý mier? No určite existuje priepasť medzi požiadavkami ZEVI a Iránu, ale režim je teraz postavený pred vyhliadku úplného zničenia. Podľa zoznamu nekrologov tohto režimu, počet veliteľov a vodcov, vrátane bývalého najvyššieho vodcu Aliho Chameneiho, ktorí boli odstránení kombinovanými silami Spojených štátov a Izraela, režim musí vedieť, že má na výber dohodu s prezidentom Trumpom alebo skončia na smetisku dejín. Hormuz a tento režim majú smrtiace prostriedky, ktoré sú schopné ohroziť Spojené štáty a našich spojencov. Dobre, a uvidíme, čo sa stane s týmto stretnutím z NATO dnes. Odídeme z NATO. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem.